Vítajte po dlhom čase v televíznych novinkách. Dnešnou témou je Halloween. Máte už vymyslený kostým alebo dekorácie? Ak nie, dneska vám ukážeme, ako si vyrobiť snežnú gulu v témate Halloweenu. Poďme na to. Takže ako môžete vidieť, už tu máme pripravené pomôcky na túto snežnú guľu. Takže budeme potrebovať hlavne nejakú nádobku, do ktorej si to budeme takto dávať. Potom budeme potrebovať čistú vodu, potom glycerín, takéto ozdôbky napríklad duchov, trblietky, ako napríklad sneh, ozdôbky duchov a pavúka. Takže tu už máme zapojenú tavnú pištoľ a teraz si prilepíme k tomuto viečku tohto ducha. Môžeš začať. Týmto ho mám prilepiť? Áno. Nedal som tam toho málo. Dobre. Asi tam trošku pridám. Je to dobre? Áno, dobre. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Čo je ďalší bod? Ďalší bod si nalejeme sem do polky, do tejto nádobky si nalejeme vodu. Do polky. Takto? Čo ešte viac? Dobre. Takže teraz si tu dáme trošku trblietok a dolejeme glycerín. Má to byť takéto? Áno. Ešte? Dosť. Dobre. A teraz tu nalejeme glycerín. Je to jedovaté? Môžem sa z toho napiť? Nie, neskúšame. Škoda. Potade Chcel to. som skúsiť. Dobre, ja si to takto presuniem. Stačí? Áno. A čo je to ten glycerín? Glycerín to je taká kvapalina, ktorá sa musí zriediť s vodou. A čo teraz mám urobiť? Teraz zoberieš toto a zašrubuješ to. Nemestí sa. Ale zmestí. Aha. Teraz mám čo? Teraz urobiť? trochu pohorkáš a môžeš dolepiť pavúka. Čo teraz? Teraz si môžeme nalepiť tam toho modrého pavúka alebo tých duchov na dozdobenie a máme hotovo. Môžem si vybrať? Áno. Sem či sem? A môže byť hore. Tam. Takže my už sme si tu prilepili týchto pavúkov a týchto duchov okolo a máme to hotovo, veľmi jednoduché. Keď to pohrkáte, máte takéto. A spravili sme ich 6. Skoro všetky sú všetko farebné. Ale toto je sklenené. A máme dekoráciu na Halloween. Aj toto je sklenené. Ale toto je vianočné. Nevadí. To boli dnešné televízne novinky. Dneska sme si urobili presypacie gule s tématom Halloween. Vidíme sa pri ďalších televíznych novinkách. Dovidenia. Juj, do pekla rozbilo sa.